Bolo by najlepšie okolo jednej. 10. Alebo... 10. a varím. Pozri, počkaj! Ty debil, vyjebali! Čo robíš, ty kokot? Však daj mi tú ponožku, ty hajzel! Však to nechytaj, ty kokot! Strampla! Však to nechytaj, ty jebnutý! Dobre, stačilo. No dobre, ale bola dohoda. Cicik, Daj cicik. No dobre, to bola cicik. Ja to nemám také zložité, Čipino, ja to nemám také zložité, ako ty, že vidú máš a dávať si ponožky všetko. Dobre, a čo mi nedajte túto pálku, mi nedajte. Kde je? A kde je? Kde je? Ja ho vážne nemám. Ja ho nemám, ja neviem, že ti zmizla. Ty si ho na chodíku, ty hajzel. Kde je toto pálka, vy kokoti? Ja nemám. Kde je? Jaj? Dáš mi ju ty kutnatý kokot. Kde je? Kde je? Yes! Kde je? Yes! Samo vás zrobil. Kde je? Kde je? Jak mi nenapadne hodil tú 30 kg do pánka. Toto som vybral. Kokot! Toto som vybral. Môže byť? Čipina môže byť? Dobre. Dávaj. Dávaj. A mi dajte do banku. Jaký vybral, to bol tam. Mikael, dobre som vybral. Čo, vážne nevíte? Nemaj, ja. Verím ti, ne? Daj mi ju, vidím, keď to je... Ili, daj mi ju. Prosím ťa. Prosím ťa, ty kokot, ja nechcem ísť polobosý. Môžeš mi to, prosím ťa. Kde si ju hodil? Kde si ju dal? Nemám ju! Ja neviem, že ti mi na to páka, ty kokot. Kde je? Čo je? Ja neviem, ne? Do banku, daj ma mi spôsob to bol. Dajte mu do banku. Smej sa tu. Nie je toto pánka. Dáme! Beznádej, kúko. Nevíte, jedný kúko. Opuść tuto, czy ty ma pasovať. Šličku si daj. Nie? Koľko dám? Posledná šanca. Nie, čakaj, že palec to nevejde. Posledná šanca. Ale nie, ja som není jebnutý. Jo? Do piči, jak také hovado nemôžem nájsť? Koniec. Ten kajak, 14. Ozaj sa tu máme spýtať ľudí, že kde je to pánka moja. Vyjebanci, to je... Kde bola? V ruke? Celý čas? Nasad točku. Nie! Skoro. Oj, čo? Gotový. Zabol aj si to trošku, že? Podaj si to. Nie, to bol oný. Nie, Tomek. Hej, aj.